Takže táto karta nám jednoznačne ukazuje, že je najvyšší čas ísť s prúdom práve teraz. Máme sa stavať k veciam tak, aby postupne sme sa vyhli prílišnému analyzovaniu, ale konali skutky, pretože vplyv tejto karty je veľmi silný a všetko, čo je skryté v podsvetí nášho podvedomia, vyjde na povrch. V okamžiku, keď vystavíme skryté ja svetlu, sa môžeme buď rozvíjať tým, že riešime, čo sme odkryli, alebo ešte viac ukryť, uzavrieť, a vytvoriť ďalšie bariéry. Takže je to pre nás veľkým takým zdvihnutým prstom táto karta a čerešničkou na torte je potom stredová karta pod číslom 43 kremeň. Je to veľmi zácná karta, pre májov mala obzvlášť veľký zmysel. Kremeň bol pre májov v mnoho ohľadoch vzácný a možno vzácnejší ako nefrit. Bol prostriedkom zarábania ohňa a spájali ho s ohňovými bohmi. Keď si to tak všimneme, všetko sa nám točí okolo slnka, okolo ohňových bohov, okolo zmien, škôd a, a tento ohnivý element sa nám tu neustále dáva do popredia. Treba sa zamyslieť, že žival ohňa je veľmi silný čistiaci element, odrezáva prekážky, hlboko čistí na všetkých úrovniach, vrátanie spirituálnych úrovní. Takže ak berieme Kremeni ako čerešničku na torte, ako vyústenie všetkých vzťahov a situácií, ktoré nastanú v mesiaci júli, môžeme si jedine dať pozor na to, aby sme z našeho života odrezali iba to, čo sme odraziť chceli. A číslo 13, posvetná 13, ktorá stojí na tejto karte, nám v tomto bude nesmierne pomáhať a dávať záštitu, že sa nám to určite podarí, pretože je to jedno z najvýznamnejších majských čísiel. Júl teda bude bohatý, plný možno prekážok, možno prekvapení a finálneho rozluštenia, ako sa ukončí, ale podľa majskej predpovede máme sa na čo tešiť. Bude to mesiac zvratov, bude to mesiac kvantového poskoku, ak nie skoku a tak si zaprajme hlavne veľa zdravia, vytrvalosti a ohľadu plnosti jedného voči druhému a hlavne voči planéte. Krásny júl a krásne dovolenky vám praje Avenalis.